viete, že som vo Vegas, som tu výletno pracovne, to vôbec teraz nechcem riešiť, ale je mi naozaj nepríjemné, že vôbec sa k niečomu takémuto musím vyjadrovať a že vlastne zaťažujem tým ľudí, ktorí proste sú tu, lebo však dotýka sa to proste všetkých okolo mňa, že tým zaťažujem aj vás, ktorí proste vás to vôbec ako keby nejako nezaujíma, ani vás sa to nejako nedotýka a máte na to proste nejaký už svoj názor, ale už je toho toľko a trvá to naozaj dosť dlho a dotýka sa ma to natoľko mňa aj nás so sebým, že už si myslím, že je čas niečo povedať. Čiže do ďalšej storky vám dám nejaké moje vyjadrenie a nejaký môj pohľad a hlavne fakta a veci, ako boli, ako sú. OK? Čiže kto to chcete čítať, to prečítajte, kto nie, to kľudne skipnite. Mrzí ma to, že to fakt proste musím riešiť a že vás tým zaťažujem, ale je toho toľko veľa, že myslím si, že je to viac než nutné. A potom už aký si na to urobíte vy názor, tak je naozaj čisto proste len na vás. Ja nechcem absolútne nikoho ovplyvňovať, ani na niekoho hovoriť niečo zlé. Toto vôbec nie je nejakým mojím zámerom. Nebudem ani chodiť do žiadnych rozhovorov, ani do podcastov, nech mi ani prosím žiadne médiá už nepíšu, je to zbytočné. Vôbec to nie je cesta, ktorou sa ja chcem a budem uberať. Toto je jediné, posledné, prvé a posledné vyjadrenie, ktoré z mojich úst alebo na mojom Instagrame budete vidieť, počuť. Takže idem vám to tu zazdieľať a majte ešte pekný deň. V rámci možnosti idem si to užiť ešte aj ja.